Bledá pleť, hlbšie vrásky či žlté zuby. To je len časť negatívnych účinkov fajčenia. Lekári držia nad tými, ktorí holdujú cigaretám zdvihnutý ukazovák. Fajčiar si skracuje svoj život o 13 až 15 rokov. Na Slovensku zomiera každý piaty človek na následky fajčenia. Dym z cigariet tvorí viac ako 4000 chemických látok. Medzi tie najškodlivejšie patrí okrem nikotínu aj rakovinotvorný decht a oxid uhoľnatý. Práve ten spôsobuje, že dostatok kyslíka sa nedostáva krvou k jednotlivým orgánom. Nikotín je veľmi silne návyková látka, je vlastne zodpovedná za to, že 90% fajčiarov nie je schopných prestať s fajčením. 20. november bol vyhlásený za Medzinárodný deň bez fajčenia. Podporovaný je Medzinárodnou úniou boja proti rakovine. Na trhu sú dostupné prípravky, ktoré pomáhajú fajčiarom, aby si odvykli od nikotínu. Žuvačky s obsahom 2 alebo 4 mg nikotínu. Ďalej máme k dispozícii transdermálne náplasti na odvykanie fajčenia a momentálne asi najpredávanejší je sprej na odvykanie fajčenia. Holdovanie cigaretám je pôvodcom mnohých civilizačných chorôb. Fajčiar má 5-násobne vyššie riziko vzniku rakoviny pľúc ako nefajčiar a viac ako 2-násobne vyššie riziko ochorenia na srdcocievne ochorenia, ako je infarkt myokardu alebo náhla cievna mozgová príhoda. Svetová zdravotnícka organizácia upozorňuje na rizika vzniku chorôb aj vplyvom pasívneho fajčenia. Zároveň odporúča, aby bolo vyhlásené za karcinogénne. Zatiaľ, čo aktívny fajčiar vdychuje cigaretový dým cez filter, pasívny bez filtra. Na následky pasívneho fajčenia zomiera na Slovensku 1700 ľudí, teda by bolo veľmi vhodné vyhýbať sa priestorom nafajčeným. Podľa prieskumov Eurobarometra zverejneného tohto roku fajčí na Slovensku 21% ľudí. Na jedného fajčiara u nás pripadá v priemere 12,5 cigarety denne. V porovnaní s nami si napríklad Rakúšania či Gréci zapália denne takmer 20 krát. Fajčím. A pravidelne alebo príležitosť? Pravidelne. Určite to odsudzujem, pretože to je reklamované tak, že s fajčením má si každý možnosť prečítať, aké následky to prináša. Tak okolo tak 40-60 cigaret denne. Denne, no. Dve krabičky. Teraz. Nefajčím. A vadí vám, keď fajčia iní vo vašej prítomnosti? Vadí mi. Nikdy nie je neskoro prestať. Pozitívne účinky na organizmus vraj človek pocíti už po niekoľkých minútach.